Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Nemáme taký skrátený program, určite vám bol doručený všetkým, dúfam, že áno, pokiaľ nie, tak sa prihláste. Pretože tu je úplne ten pragmatický dôvod, ktorý som spomínal, je schválenie prevodu nehnuteľnosti podľa tej úpravy, pretože pri vyhodnocovaní našich žiadostí, čo sa týka bytových domov, došlo k tomu, že nám nezapočítali všetky výdavky, ktoré boli spojené s infraštruktúrou. To znamená, že musíme zmeniť výšku kúpnej ceny a teda aj posledné platné uznesenie, pretože to je povinná príloha na žiadosti na získanie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a dotácie z ministerstva výstavby. Takže toto bol ten dôvod najdôležitejší a samozrejme, že k tomu je súvisiaca aj zmena rozpočtu, pretože nám sa zvýšia naše výdavky mesta ako takého. Dobre, z mojej strany na úvod všetko. Nechávam vám teda na schválenie program, ktorý máte predložený pred sebou. Poprosím vás, budeme hlasovať o tomto programe. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže prejdeme k tým nejakým oficiálnym veciam. Schválenie programu máme za sebou. Návrhová komisia dnes navrhujem, aby pracovala v zložení pán poslanec Balko ako predseda, pán poslanec Balo ako člen a pani poslankyňa Hricová ako členka návrhovej komisie. Chcete niekto navrhnúť iné zloženie, zmenu? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení tejto komisie návrhovej, poprosím vás, hlasujeme o návrhovej. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k zloženiu mandátovej komisie. Navrhujem, aby dnes mandátová komisia pracovala v zložení viceprimátorka pani Kazimírová, pani poslankyňa Budinská a pán poslanec Považa. Máte niekto nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Poprosím, hlasujeme mandát. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľa dnešného mestského zastupiteľstva pani inžinierku Šmondrkovú a za overovateľa zápisnice pani poslankyňu Repisku. Dobre. Z mojej strany všetko, prejdeme teda k bodu číslo 2, je to zmena rozpočtu. Tento materiál vám bol doručený. Materiál predkladá pani inžinierka Zahavcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Dotácie na ostaranie technické vybavenosti k novostavbe nájomných bytov 27 bytová jednotka Žarnovica a vniesol zákona 150 roku 2013 vietu zákona o štátnom fonde rozvoja bývania znenie neskôrších predpisov žiadosť na štátny fond rozvoja bývania o poskytnutie podpory na ostaranie technické vybavenosti k novostavbe nájomných bytov 27 bytových jednotiek Žarnovica. Žiadosti boli podané vo februári 2019, keď ste vlastne aj schvaľovali rozpočet tejto žiadosti. Mesto Žarnovica bolo oznámené, že neuznali v žiadostiach výpočet na získanie dotácie a podpory, to je z úveru na dažďovú kanalizáciu zo spevnených plôch, nakoľko podľa ich vyjadrenia bezprostredne nesúvisí s výstavou a užívaním nájomných bytov a z toho dôvodu náklady na jej kúpu bude musieť znášať z vlastných prostriedkov mesto Žarnovica. V predloženom rozpočtovom opatrení je navrhnutá zmena rozpočtu na základe vyššie uvedených skutočností, to znamená, že v prívojovej časti sa znižuje rozpočet na získanie úveru na technickú vybavenosť po 6050 eur a na získanie dotácie na kanalizačnú prípojku o 9040 eur. Tento výpadok v čiastke 15090 sa navrhuje vykryť z fondu finančných prostriedkov minulých rokov.
A vo výdavkovej časti sa takisto potom znižujú výdavky na úhradu úrokov z úveru na technickú vybavenosť o 15 eur a na úhradu splátok úveru na technickú vybavenosť. Ja som vám pripravila také rozpočtové opatrenie, kde vlastne vidíte, ako vyzeralo rozpočtové opatrenie číslo 3, že tam vlastne nedošlo k žiadnej inej zmene, okrem tej, ktorú som povedala. A potom, to sa týkalo tej príjmovej časti rozpočtu a vo výdavkovej časti rozpočtu tej položke kúpan kanalizačnej prípojky k bytovému domu v Žarnovici sa tá čiastka nezmenila. Zmenilo sa vlastne iba rozloženie tých prijatých finančných prostriedkov alebo získaných finančných prostriedkov a to tak, že na úver bolo v predchádzajúcom počítané 17 980 eur, teraz je 11 960, čiže ponížené o 6 050 eur. Zo štátneho rozpočtu bolo 20 970, ponížilo sa to o 9 040 eur a teda zo štátneho rozpočtu a dotáciu by sme získali 11 930 a vlastné prostriedky mesto malo 5 eur a teraz by sa to navýšilo tých 15 090, čiže mesto by financovalo z vlastných prostriedkov tých 15 095 eur. Dobre. To je všetko. Jedná sa teda o ten bytový dom, treba ešte pripomenúť, ktorý je pod Kalváriou. Tam viete, že sa projekčne pripravovalo tak, aby boli súvisle prepojené tie parkoviská a tam sa trošku nepohodli sme sa. My sme chceli tú dotáciu v celom rozsahu na celé to prepojenie. Bohužiaľ, jednoducho nám to vyškrtli stadiaľ ako neoprávnený výdavok, to znamená, že až to chceme, tak z vlastných zdrojov, ale až ste si všimli, tak tá stavba, aj to nadväzné pokračovanie tých parkovisk, aj tej siete má svoju logiku, aby sme sa zbytočne k tomu nevracali. Asi pamätáte, podobne sme nejako riešili aj to spodné, len tam sa zaviazal stavebník, že to vybuduje to prepojenie a nikdy sme nežiadali, no teraz sme to žiadali a jednoducho nám to vyhodili stadiaľ. Takže stalo sa, vyskúšali, stálo to za tých 15 tisíc, nevadí, pôjdeme z tých vlastných prostriedkov. Dobre, takže toto bolo asi celý taký leitmotív tejto zmeny rozpočtu a dnešného zastupiteľstva, lebo oni nás znovu oslovili, že aby sme teda čo najrýchlejšie a obratom tieto veci zrovnali, lebo fakt už sme v posudzovaní žiadosti o štátny fond rozvoja bývania aj o získanie dotácie, takže čo najskôr, aby sme im to mohli odoslať, takže teraz sa to bude overovať a podpísať na novo, dodatkovať s týmito zmenami a pôjde to znovu na šéfa RB. Takže z mojej strany všetko. Chcete niekto nejak, máte nejaký dotaz k tomu? Pokiaľ nie, ja som kvôli tomu ani nezvolával, ani poradné komisie, pretože vieme, o čo išlo, aj teraz som to nejako zdôvodnil, ale neuznali nám to, len pokus za 15 tisíc to stálo, takže pokiaľ nikto nemáte nejaký dotaz alebo pripomienku k tomu, tejto zmene uznesenia, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu zmeny rozpočtu tak, ako aj uvedeme v texte, poprosím, zhlasujeme o tejto zmene rozpočtu. Ďakujem, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k tretiemu bodu, a to je prehľad nehnuteľnosti, a to je už samotné to uznesenie, o ktorom sa rozprával. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Na základe aj teda tých okolností, ktoré nastali, je potrebné zmeniť návrh uznesenia, alebo teda zmenu uznesenia, ktoré prijalo mestské zastupiteľstvo 22.2019 číslo 31 roku lomeno 2019. A týka sa to takisto, máte to napísané vlastne v tom uznesení novom, čo by sa zmenilo. Čiže zmenila by sa iba, vypustila by sa teda text pripojka dažďovej kanalizácie vo výške 24.647.30 a tá by sa nahradila dvomi položkami pripojkov dažďovej kanalizácie z bytového domu vo výške 9805,89 eur a pripojky dažďovej kanalizácie z ostavných plôch vo výške 14 840
1,41 eur, čo keď spočítame, tak nám dáva tú pôvodnú ďažďovú prípojku, tak ako bolo v predchádzajúcom uznesení. A potom v písmene C by sa vlastne zmenil spôsob financovania prisluchajúcej technickej vybavenosti, a to tak, že úver štátneho zo štátneho fondu rozvoja bývania by bol vo výške 43 340 eur a predtým bol vo výške 49 390 eur a dotácie z ministerstva dopravy vo výške tiež 33 340 eur a predtým bol vo výške 52 380 eur. Čiže vlastnými prostriedkami mesto by sa podielalo finančnými prostriedkami vo výške 109 057,03 na technickú vybavenosť. Čiže to pôvodné je zvýšené o tých 15 090 eur. To je vlastne celá zmena toho uznesenia. Tak by sa to potom aj zapracovalo do kupnej zmeny, do kupnej zmluvy a dopracovalo by sa to dodatkom. To je všetko. Tak, dobre. Vlastne ja som to povedal tak vo všeobecnej rovine, teraz to už konkrétnejšie povedala pani vedúca, čo bolo teda problémom pri posudzovaní tej našej žiadosti a teraz budeme to musieť vypraviť. Tak ako to chcú, tak ako platí aj výnos, aj vyhláška ministra. Dobre, poprosím vás, chcete sa niečo predkladateľa opýtať k tomuto materiálu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som teda hlasoval návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia číslo 31, tak ako máte uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšiemu bodu, a to je bod rôzne. A nech sa páči, kto budú rôzne. Nech sa páči, pán prezident. Ja by som takú vec chcela, najprv som aj zvažovala, že či vôbec o tom budem rozprávať, ale nedalo mi, tak ide o to, že stránka Žarnovická je verejná, sú nás zverejnené faktúry, objednávky, všetky veci, čo sa týkajú, čo mesto nakupuje alebo objednáva si. Dostala som od jedného z kolegov tu, poslancov mail, kde trochu ma zarazila taká vec, že sa ma pýtal, prečo televízia Panoráma dostáva čiastku prevyšujú tu 26 tisíc eur za služby. Ostala som prekvapená, lebo o tejto čiastke som nepočula, preto som sa išla pozrieť, že deje vlastne problém, že nejaká chyba nastala. Takže, aby sa nešírili informácie, možno, lebo komunikujete poslanci s občanmi o svojich obvodoch, nejaké dezinformácie, aby nešli vonka. Chcem upozoriť na jednu vec, keď poviem konkrétne televízia Panoráma. Má dve zmluvy a to je jedna zmluva je na 130 eur, je to ako admin stránky našej webovej. Druhá zmluva je na 1000 eur, sú to zastupiteľstva, monitoring každé 2 týždne. Ak tam je čiastka fakturovaná 1006 eur, tak sú to za DVDčka, ak jednoducho sa napalovala zastupiteľstva na viacej DVDčiek. Jedna vec je tá, že ak tam niekto uvidel, teda kolega uvidel tú čiastku 13 000, ktorá tam bola v decembri 2018, bol to vlastne sumár a to znamená, že to bola objednávka na tento rok zmluva. Zmluva na tento rok 2019, kde vlastne tých 1000 krát plus 130 je spolu 13 tisíc, je to celá čiastka. A nebola vyplatená v decembri 2018 v televízii Panoráma ďalšia čiastka 13 tisíc. Tak vás poprosím, ak niečomu nerozumiete, opýtajte sa. Jednoducho na tej stránke je to dosť jasné, keď si navolíme zmluvy. Treba pozerať, treba si otvoriť zmluvu, treba si otvoriť faktúry a potom jednoducho riešiť tieto veci, lebo dosť som ostala z toho taká prekvapená, že kde takéto čísla sa pohybujú na našej stránke s televíziou Panoráma. Tak len toľko. Dobre. Nebude rôzne, nech sa páči. Aby nedošlo bez informácie od strany občianskej verejnosti. Pokiaľ teda nikto sa nehlási do bodu rôzne, prešli by sme k bodu číslo 5. Áno, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som chcel, keď je také zastupiteľstvo, že je menej bodová, možno to si viacej pozúvať diváci aj usporiadateľi,
pripravia podujatie kultúrnych a športových v meste Žarnovica, pripomenúť povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona. Jednak tí, čo sú usporiatelia verejného kultúrneho podujatia, je to zákon 96 z roku 1991 zbierky o verejných kultúrnych podujatiach a tam je jedna z povinností usporiadateľa dať písomné oznámenie o konaní verejného kultúrneho podujatia na Mestský úrad Žarnovici najmäskôr 7 dní pred jeho konaním. Ďalej, čo sa týka organizátorov verejného športového podujatia zariadenia. Pokiaľ má evidencia neklame, a je to skutočne tak, skôr sú výnimky, že sú tieto zákony dodržiavané ako naplňané, takže toto som chcel pripomenúť tým organizátorom. Nie sú na to všeobecné záväzné nariadenia, pretože sú na to zákony. Čiže a na stránke mesta sú tlačiva, tak bolo by dobre dodržiavať aj do stránky organizátorov. Ja pekne len teraz, ja mám otázku, kto je tam vlastne správna pri dodržiavaní tohto zákona? Tak záleží pri ktorom. Keď je to konkrétne, že sa športové podujatie, tak je to tam ako správny delikt a tam môže potom okresný úrad v sídle krajského mesta dávať ako správnom konaní. A pokiaľ je to podujatie kultúrne, tak je to mesto a tam môže byť pokuta za nesplnenie si týchto povinností až do výšky 330. Takže kultúrne pokuta, teda mesto, pardon, a okresný úrad v sídle kraja športové. S tým, že povinnosťou máme mestskú políciu, to znamená zase, že mestská polícia má niektoré povinnosti nahlasovať potom aj policajnému zboru, respektíve niektorých týchto športových podujatiach medzinárodných je povinnosť oznamovať priamo aj policajnému zboru. Nemá to svojvoľný účinok, ale preto, aby sa aj tieto orgány pripravili v prípade, že by sa niečo stalo. Takže toľko som vám chcel pripomenúť. Dobre, ja som si chcel ozrejmiť, lebo či tam my náhodou tiež neakcentujeme v tom, že by sme mali ako správny orgán konať. Dobre. Ďakujem pekne, sme bude rôzne. Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod, prešli by sme do bodu číslo 5, to sú interpelácie poslancov, máme niekto do interpelácií. Pokiaľ nemáme, ďakujem pekne, prejdeme k bodu číslo 6, to sú interpelácie občanov, občanskú verejnosť nemáme. Takže dovolite, aby som prešiel do bodu číslo 7. Veľmi pekne by som vám chcel poďakovať, že ste prišli, pretože skutočne sa jedná o tie byty, ono je tu na spadnutie a tí, ktorí ste neustále konfrontovaní s tým, že kedy byty a kto sa s tým pozná z vašich volebných obvodov, tak skutočne už sa to robí. Ja si myslím, že teraz v priebehu júna by sme mohli veci dať dokopy a my už aj na riadnom zastupiteľstve by sme sa pokúsili navrhnúť nejaké riešenia. Nech sa páči. Ja by som len informáciu chcela povedať možno tým bytom, asi budete vedieť, pani kolegyňa, že z pani Rajkulova, ktorá má vlastne správe na starosti byty, tak už sme spolupráci so mňou 52 žiadateľom zaslali, čo majú Žarnovické hute, lebo tá už vyzerá, že bude skôr, lebo oni prijavili záujem buď len o Žarnovickú hutu, alebo aj Žarnovickú, tak musia si aktualizovať doklady, tak bol len zaslaný sprievodný list, tlačivá všetky nové, lebo niektorí si dávali aj 2017, takže tam musia príjem doložiť, či sa nezmenil, no náhodou čestné vyhlásenie, či nie sú vlastníci nehnuteľnosti, či majú vyrovnané podložnosti voči mestu, no a keď toto všetko budeme mať, tak to spracujeme, no a ako pán primátor povedal, že na budúcom zastupiteľstve by sme si mali schváliť komisiu pre bývanie, bolo to tak aj v roku 2009, keď sme tie prvé bytovky, bolo to v 2014. Takže dáme návrh na budúcom zastupiteľstve, aby potom tá komisia mohla už pracovať ďalej. Jednoducho, aby to formálne prebehlo tak, ako sme to mali zaužívané aj v minulosti, takže na tom riadnom zastupiteľstve aj budeme mať širší program a mohli by sme sa už konkrétne aj s týmito otázkami zaoberať. Dobre, takže z mojej strany všetko, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli, lebo je to fakt dôležité rokovať. Dopracujeme sa pod určitej dobe k 37. bytom a môžu byť aj uspokojení mnohí tí žiadateľa, ktorí skutočne tieto byty dostanú do užívania. Ďakujem pekne ešte raz.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.